Teraz budeme väčšinu robiť niektorí na šírku, ale keď sa vám otvorí Inkscape papier, tak ho máte na výšku. Takže aby ste ho prerobili na šírku, File, Document Properties, vlastnosti dokumentu a tu máme Portrait alebo Landscape. Takže ak chcem na šírku, dám Landscape. Keď to mám, môžem zavrieť okienko. Ďalšie potrebujeme si tam naimportovať ten náš obrázok. Importujem ho pomocou alebo cez File Import, alebo cez tú malú ikonku importu. Nájdem si tú vec, ktorú chcem importovať. Open. To už viete, že môžeme to len cez link, alebo to môžeme vložiť priamo. Ostávame pri linku. Dáme OK. Čo sa mohlo stať? Môže sa stať, že to máš strašne veľké oproti tomu papieru, ktorý tam máš. Keď pridržíš Ctrl, vieš si to celé pozmenšovať. Takže zase potrebujem ten môj výkres dať na výšku, nie na šírku. Spôsobím ten svoj obrázok. Samozrejme troška máme so šedým, lebo nie je upravený, ale to nás teraz až tak trápiť nemusí. Keď chceš obrázok otočiť, pamätáme, jak sme otáčali obrázok, klikneme ešte raz, urobia sa mi tie rožky. Hej? A keď držím Ctrl, tak ho viem pekne otáčať po tých úhloch. Čo teraz urobíme ešte predtým, jak pokračujeme? Ctrl? Práca s farbou. Takže prvé, čo môžeš urobiť, je môžeš pomocou filtrov si tento obrázok prefarbiť na nejakú farbu, keď to nechceš mať šedé, hej? To nájdeš pod filtrami, filter, farby a pod farbami máme kolorizuj, vyfarby. Ak si to otvoríte, má byť niečo takéto. Options, možnosti, color, farba. Options sú možnosti, silné svetlo, normálne svetlo a tak ďalej. Dole je v rohu také, že živý náhľad, aby si videla, čo sa deje s tvojim obrázkom. Vidím to? Ale ja teraz viem do koloru. A v rámci toho koloru ja si viem meniť, že do akého tónu má ten môj obrázok ísť. Do modrého, do ružového, do zeleného a tak ďalej. Nakoľko tá farba bude priesvitná, s ktorou sa to akože prefarbuje, samozrejme malo by to byť troška stiahnutá, tá alfa troška veľa. Hej, tá alfa je tá priehľadnosť. Lebo keď dáš plnú alfu, tak je to v podstate prekryté tou modrou. A keď sa ti to páči, keď si s tým spokojný, ide to do nejakej tóniny, môžeš si to aplikovať. Takže dám apply, aplikuj alebo použij. OK, dobrá otázka, mne to nejde. Nejde ti to preto, lebo asi to nemáš označené. Tým pádom on nevie, čo má prefarbovať. Takže ak sa mi to páči, dám apply a okienko môžem zavrieť. No lenže možno to nechceš, lebo si povedal, nie, tak toto bola blbosť. Radšej by som to asi mal zrušiť. Hej, ako to mám zrušiť? Veľmi jednoducho v rámci filtrov dole na spodku máte možnosť odstrániť filter a vráti sa ti do tej pôvodnej polohy. Dajme tomu, že sa chcem zbaviť pozadia. Akú možnosť mám? Chcel by som to vyrezať. Čo by ste urobili, keby ste mali nejaký obrázok, ale len časť obrázku sa vám páči. Ale nechcete rozrezať obrázok. Čo urobíte? Passepartout. To znamená, vyrežeš si okienko, ktoré ukáže len toľko, koľko ukázať chceš. Toto okienko sa nevolá v počítači Passepartout, ale sa to volá maska. Si to vymaskuješ, zamaskuješ, čo nechceš vidieť a to, čo chceš vidieť, v tej maske ukážeš. Ale čo ty musíš urobiť? Ty musíš urobiť ten tvar tej masky. Takže ukážka, napríklad, ak si zoberiem nejaký štvorček, teraz to je jedno, akej farbe ten štvorček, a ja chcem, aby sa mi zviditeľnilo len to, čo je v tom štvorčeku. Toto už nechcem tu mať. Tak si označím obidve veci, takže aj toto, samozrejme tá maska je na vrchu, logicky, hej. Na spodku je tá druhá vec, obidve veci si označím a vôjdeme do objektu a v rámci objektu budete mať klip a potom keď ideš do orezať, tak máš také, že tvoriť, uvoľniť, hej. Set and release. Tadám! A máme to, áno? Ak si poviem, toto je super vec, idem späť, hej, idem to uvoľniť. To znamená, alebo pôjdem len Ctrl Z. Môže byť maska, napríklad ťah štecom, otázka, pozrite, zoberiem bráš a urobím taký ťah. Môže toto byť maska? Jasné, že môže. Hej, object, clip, set. A môžem ho uvoľniť, tým pádom toto mám, alebo dať späť. Jak môžem urobiť tú masku presne, krásne, precízne? Že mi to vyrezalo presne len ten tvár. S perom, samozrejme. Ďalšia vec, ktorú si môžeme vyskúšať, je to, že vytvoríme, zoberieme si vrstvu. Túto vrstvu si zamknete, tu máte ten pôvodný obrázok. Pridáme si novú vrstvu a v tejto novej vrstve si
vytvoríme tvar tej veci, ktorú chceme vyfarbiť. Takže napríklad teraz veľmi na surovo zoberiem si pero a vytvorím si tvar tej plechovky. Stroke paint dám preč, fill si dám nejakú farbu, červenú napríklad. A ja by som chcela, aby na tom mojom papieri, čo som tam mala, na tej svojej kresbe, mám ako keby červenú fóliu. Ale nechcem ju mať všade, ako pri vyfarbení sa stalo. Ja chcem len túto časť mať červenú. Ak ja len urobím opacity, pomôže to troška, hej, lebo to tam vidím, ale nie je to také úplne také isté, lebo tá červená nám zružovela. V rámci vrstiev vy tu máte takúto možnosť, že ja mám blend mode, režim miešania. A zatiaľ máme režim miešania normálny. Ale čo sa stane, ak ja dám multiply? Tá farba sa prepojí s tým, čo je pod tým. Samozrejme, ak chcem, môžem sa pohrať ešte aj s tou priehľadnosťou tej farby. Čo sa stane, ak si dám screen? Screen znamená, že sa to zosvetlí. Darken je podobné, ako bolo multiply. A lighten je to isté, ako je screen. Zase treba vyskúšať, pretože ak je ten spodný obrázok šedý, tam veľa možností nie je. Ale ako náhle spodný obrázok by bol farebný, hej, tu vidíme, že troška tých šedých tam zostalo. Kým pri tom screene to bolo viac do biela, také čistejšie boli tie farby. Vidím ten rozdiel screen a lighten? Dajme tomu, by som chcela tento kruh, ktorý tu je, mať inej farby. Tento by som chcela mať žltý alebo oranžový. Čo musím urobiť? Máme si novú vrstvu. Takže vytvorím si túto časť, ja neviem, nastavím si inú farbu. Ak by som tu nechcela screen, ale chcela by som inú farbu, tak musím ísť do novej vrstvy. Tá červená, ktorá tam bola, ju vidí, lebo on teraz funguje s tou spodnou vrstvou. Ale kebyže ja sa vrátim do tejto vrstvy, do tej druhej a upravím tento tvar, že tu nechcem, aby tá červená fungovala, funguje to zase inač. Už tam není tá červená pod tým. Ty môžeš dať gradient. V rámci tohto, keby som tu mala gradient, môžete si ten tieň vyfarbiť, ktorý je pod ním, hej, to znamená, zase by som si, keď si poviem, chcem tieň v screen režime, tak ho môžeš dať do tej vrstvy. Alebo chcem ten tieň v multiply režime, v násobení, môžeš ho dať do tej vrstvy. Ale vždy je lepšie dávať do novej vrstvy, preto, lebo ty sa vieš hrať. A teraz pozor na to, stroke nepotrebujem, fill, nejaká farba, aký by mohol byť ten tieň, možno do modra by mohol byť ten tieň. Nemusíš ho meniť tú opacity a tak ďalej. A teraz idem vymýšľať screen, ktorý je lepší. Samozrejme nezabudnúť si prácu uložiť, Ctrl+S,